Kto to bol Milan Rastislav Štefánik? To nemyslíš vážne? Bol to slovenský astronom, fotograf, vojenský letec, brigádny generál ozbrojených síl Francúzska, diplomat a politik. A títo dvaja sú jeho rodičia? Áno, Pavol Štefánik a jeho manželka Albertina. Pokiaľ si dobre pamätám, nenarodil sa on v Košariskách. Dobre si pamätáš, v tomto dome sa narodil. Bol aj cestovateľom, precestoval celý svet, teda okrem Antarktídy. Bol dokonca aj bojovníkom. Podarilo sa mu uloviť leoparda snežného. Šestkrát vystúpil na Mont Blanc, najvyšší vrch Alp. Nejaký ten čas strávil aj s kanibálmi. Predvádzal aj kúzelnícke kúsky, a to všetko len preto, aby zaujal politikov v salone Madame de Juvenal. Čo je to za izbu? No predsa izba, v ktorej uzrel svetlo sveta náš genius. V súčasnosti si môžete pozrieť, ako mal zakladateľ štátu zariadenú svoju pracovňu. Jeho najväčšou láskou bola Giuliana Benzoni, ktorú si plánoval vziať. No osud to zriadil inak. Aký bol teda jeho osud? Čo sa stalo? Nenapínaj nás! Keď sa vracal do svojej vlasti dňa 4. maja 1919, sa jeho lietadlo, ktoré pilotoval, zrútilo blízko Ivanky pri Dunaji. Ach, požičaj mi vreckovku, prosím ťa.